Na porядnej schadzki zo 19 členov Nacionalnog sovitu Rusnacoh prisustvovali 15, a schadzka zakončena s 12 prisutnima členami. Členom Nacionalnog sovitu še neudalo otvoriť všetky 23 točky dňového šoru, poneže pre pozariadovo miri mušeli pretarnúť schadzku. Bešedovalo še o veci témoh, jak sú to finansijni zviti i plani roboti ustanovok či snovatelj Nacionalni sovit Rusnacoh, potvrdzovanje odlukov vyvršnog odboru, finansijni odnosno zviti o roboti, plani roboti za 2021 rok i veli drugi temi. Тут evidentno, že väčšina točkov prilapena i zakončena robota u smislu zvitoh i planoh, jak finansijnih, tak i materijalnih, a od tih odrezenih oblastov, u kotrih neprilapeni odrezeni plani, ljevo zviti, budeme mušiť diskutovať ešte na jednej idúcej schádzky i rozpatriť možljivosti, jak prevoziti tot problem. Toto, co sme na dneškajšej schádzky neriešili, ja dúfam, že trebalo riešiť to, že co budeme robiť toho roku a dotýka sa popisu. Dúfam, že nám to najvažnejšie, pretože od popisu nám všetko zavieši. Zavieši nám i či budeme mať televíziu, i radio, i knjižky, či budeme mať nastavu i tak dalje. Znači, od toho, že keľo nás bude na popisu, še pravia politiky dali za nastupni 6 roky. Mi še na dneškajšej schádzky nič nedohovorili, že jak bude vypatrať popis. Obširnejšie o tej témi hodni ste doznac u jutrejším televizijnim magazinu.